poriadku, pokiaľ by som teda mal zhodnotiť kurz Megabusiness, prečo som sa rozhodol zúčastniť sa ho a ako som spokojný zatiaľ s priebehom, či mám výsledky, aké mám výsledky. No, dá sa to prakticky niekoľkými vetami. Dostal som na to referenciu od kamaráta, respektíve referenciu, aj keď nie na Megabusiness priamo, ale na tento spôsob podnikania, na predávanie na Amazone. Som opatrnejší človek, to znamená, že preveril som si pravdivosť tvrdení, nejakú možnosť naozaj uplatnenia sa, pravdepodobnosť úspechu, tú prácu za tým, čo musí byť. A vyšlo mi z toho, že naozaj pokiaľ s tým niečo chcem spraviť, tak je ten správny čas a mal by som sa do toho dať, mal by som sa do toho pustiť. Takže som sa nadýchol, spravil som rozhodnutie a rozhodol som sa zúčastniť tohto kurzu. Kurz prebehol, ja si myslím, že tak, ako to bolo sľúbené. To znamená, že naozaj každý týždeň prišli tie moduly so železnou pravidelnosťou. Je tam vidno skvelú prípravu, je tam vidno naozaj to, že je obsiahnuté maximálne množstvo informácií, o ktorých sa dalo predpokladať, že ľudia sa budú pýtať, ľudí to bude zaujímať. Je tam cítiť veľmi veľké, je tam cítiť osobné skúsenosti tých ľudí, ktorí robili tie videá, že to nie sú ľudia, ktorí si niečo vymysleli, alebo že fajn, prečítali sme si, tak spravíme nejaký kurz, ale naozaj zúčastnili sa toho, prežili to svoje, majú skúsenosti dobré a zlé a snažia sa to odovzdať. Že toto ja na tom oceňujem. Oceňujem takisto aj úprimné vyjadrenia v diskusii, otvorenú diskusiu, tú otvorenosť tej komunity, že ľudia sa navzájom poznajú, tu sa nič nezakrýva. Jednoducho to, čo sa tvrdí, je to pravdivé a pokiaľ sú pochybnosti, tak tie pochybnosti môžu byť vyvrátené alebo môžu sa púšťať tí, ktorí sa chcú opýtať do diskusí, aj verejných, aj uzavretých pomocou už súkromných správ alebo iných. Nejakého môjho osobného postupu, ak to niekoho zaujíma, ja patrím k tým pomalším, totiž tým, že mám rodinu, mám prácu, mám 500 iných aktivít, tak naozaj ide mi to pomalšie a som ešte prakticky na, dá sa povedať, že v prvej tretine, ale ono tie reálne výsledky sú viditeľné, pretože progres, pretože postup vo či už vo vyjednávaní s potenciálnymi výrobcami, alebo vo všeobecnosti v príprave spustenia predaja, alebo dostať sa na Amazon, sú viditeľné, sú citeľné, len treba za to makať. To jednoducho nepríde samo od seba. Treba tráviť tie večery za počítačom, treba tomu obetovať víkendy, treba občas vyjednávať s rodinou, aby vám to umožnili, ale treba vytrvať. A pozerám sa na to tak, že pokiaľ sa už niekto do toho pustil, tak musí mať pevnú vôľu, musí vytrvať a potom to príde. Ďakujem.